Naše exkurzie už robíme rok a pol. Sú to také výnimočné zážitky zamerané na slovenských potomkov, aby prišli a spoznali zem svojich predkov. Zažiť Slovensko na vlastnú kožu, to je úplne transformatný zážitok pre týchto ľudí. Je to veľmi emocionálne, plačú, lebo možno prvýkrát po generácie môžu zažiť to, čo ich predkovia túžili potom. Lebo keď naši ľudia odchádzali do tej novej zemi, ich spracovať v tých oceľovniach a baniach, oni nechceli tam zostať žiť. Oni chceli tam ísť, zarobiť nejaké peniaze a sa vrátiť. Len ten život sa tam rozbehol a teraz to trvalo pár generácií, že ich potomkovia, ich vnúčky, vnúčatá môžu sa vrátiť späť na Slovensko. Ak nie natrvalo, aspoň na dovolenku to zážiť, tú rodnú zem. Na Slovensku som prvýkrát. Obaja moji starí rodičia emigrovali na začiatku 20. storočia do Spojených štátov. Obaja pracovali v uholných baniach v Pittsburghu a moje spojenie so Slovenskom je práve cez spomienku na nich. Moji rodičia aj strýkovia všetci hovorili po slovensky. Nedele sme trávili na farme u starých rodičov a tak sme mali priamy kontakt s jazykom. Čiže vďaka tejto návšteve Slovenska som opäť počula všetky tie známe slová a zvuky, ktoré vo mne vyvolali mnoho spomienok na detstvo. Je to naozaj úžasné, ako keby som počula drobné ozveny toho, ako sme vyrastali a ako sme boli vychovávaní. My great-grandmother and great-grandfather are both from the same village of Široké. Obaja moji prastarí rodičia pochádzajú z obce Široké. Emigrovali do Spojených štátov, do štátu Pensylvánia a pracovali ako stredná trieda, kde donedávna aj žili. Ja som z Washingtonu, D.C. Vždy sme s manželkou chceli vedieť viac o našich koreňoch, odkiaľ pochádzajú naši predkovia, aby sme lepšie pochopili svoj pôvod. Som šťastný, že sa mi po 33 rokoch podarilo navštíviť Slovensko, takže konečne som tu a veľmi sa mi tu páči. A určite sa chcem vrácať častejšie. Ja mám pôvod z oboch strán zasa v Poľsku a tiež som prvýkrát v tejto časti Európy. Vidím podobnosti medzi Slovákmi a mojimi poľskými príbuznými, napríklad vrúcnosť ľudí či húževnatosť. Po tejto návšteve Slovenska pokračujeme ešte do Poľska za mojou rodinou. Mám pocit, že na Tatrách je niečo špeciálne, čo prehovára k nám obom, keďže naši predkovia vyrastali na oboch ich stranách. Toto je už moja tretia návšteva Slovenska. Veľmi sa mi tu páči. Rada navštevujem malé mestečká a rôzne kostolíky. Tie chrámy sú naozaj nádherné. Tie ma hádam oslovujú najviac. A samozrejme, návšteva mojej rodiny. To je určite to najvzácnejšie. Jedna vec, ktorá ma prekvapila je, že som si doposiaľ neuvedomila, že to neboli iba moji starí rodičia. Boli to všetci predkovia aj pred nimi, ktorí tu na Slovensku žili a udržiavali to dedičstvo. Takže to je naozaj dôležité. Je to naozaj emotívne prísť sem a uctiť si svojich predkov. Yes.